Čaute, tu je Vali Hora a v dnešnom videu sa pozrieme na to, ako vybudovať nezlomnú disciplínu. Disciplína je kľúčová pre úspech v akejkoľvek oblasti života, či už ide o cvičenie, alebo prácu, štúdium, čokoľvek iné. V tomto videu ťa chcem naučiť stratégie a tipy, ktoré ti pomôžu vybudovať silnú disciplínu a dosiahnuť svoje ciele. Disciplína nám umožňuje prekonať prokrastináciu, lenivosť a sústrediť sa na to, čo je skutočne dôležité. Pomáha nám udržiavať svoje záväzky a dosiahnuť ciele, ako som už povedal, v akejkoľvek oblasti. Disciplína je tiež nevyhnutná pre budovanie zdravých návykov, ale aj prekonávanie zlozvykov alebo ich elimináciu. Disciplína a sebadisciplína patrí k jedným z najstarších filozofických skúmaní. Napríklad stoici, ktorí sú dnes veľmi často citovaní, verili, že disciplína je kľúčom k šťastnému a cnostnému životu. Napríklad jeden z najznámejších Seneca hovoril, že disciplína je základom všetkých cností. A Marcus Aurelius, ktorý bol svojho času najmocnejším človekom na svete, veril, že disciplína nie je len o obmedzovaní, ale práve o oslobodení. Tým, že sa disciplinujeme, stávame sa pánmi svojich vlastných myšlienok, emócií a činov a oslobodzujeme sa od vonkajších síl. Zaujímavé je aj učenie v buddhizme. Totižto oni veria, že disciplína je kľúčom k dosiahnutiu osvietenia. A prostredníctvom disciplíny sa môžeme naučiť ovládať svoje myšlienky a emócie a žiť pokojný a vyrovnaný život. To sa mi veľmi páči, lebo disciplína sa často spája iba s výkonom, ale aj ten pokojný a vyrovnaný život je veľmi dôležitý. V konfucionizme alebo v konfucionalizme zdôrazňujú dôležitosť sebaovládania a disciplíny v medziľudských vzťahoch a Konfucius učil, že disciplína je kľúčom k budovaniu harmonie a dôvery v spoločnosti. Takže už tisícky rokov dozadu sa ľudia zaujímali o disciplínu a hľadali, čo to vôbec je a ako ju budovať. Moderná veda, ale aj autori, ktorí sa disciplínou zaoberajú, majú niekoľko typov, ktoré sa často opakujú a zhrnul som ich v tejto časti. Poprvé, stanoviť si jasné ciele. O tom, ako, prečo, na čo si stanovovať ciele, som už hovoril v predchádzajúcom videu z tejto videosérie o produktivite. Dám ti to sem a odporúčam ti, aby si si to určite pozrel. Čím jasnejšie budú tvoje ciele, tým viac sa budeš môcť sústrediť a dodržiavať svoje záväzky. Po druhé, vytvoriť si plán. Je to veľmi dôležité vedieť, akým spôsobom sa k svojmu cieľu dostaneš a postupovať krok za krokom. Potom je aj dôležité odstrániť pokušenia alebo vyrušenia, ktoré ťa na tejto ceste môžu stretnúť. Je veľmi ľahké dodržiavať svoje zásady, pokiaľ nemáš nič, čo by ti v nich bránilo. Ale keď chceš napríklad začať cvičiť, ale fitko máš na druhom konci mesta, stojí ťa to veľa času, energie a musíš ešte zaparkovať inde a zaplatiť parkovné a neviem čo ešte ďalšie, tak je to oveľa náročnejšie, ako keď máš fitko blízko domu, zbehneš po schodoch a si tam. Odmeň sa, je to tiež veľmi dôležité, pretože tá disciplína niekedy je nudná a dosahovanie cieľov môže trvať dlhý čas. Takže ak dosiahneš nejaký cieľ alebo čiastočný cieľ na svojej ceste, je veľmi dôležitá odmena alebo robiť niečo, čo ťa baví. Budeš mať potom väčšiu chuť sa v tom pokračovať, zlepšovať a ďalej to robiť. A neboj sa zlyhania, každý občas zlyháva, je to normálna súčasť všetkého, čo sa snažíme. Treba sa zo svojich chýb poučiť, nevzdať sa a pokračovať ďalej. A ja, keď som si pripravoval toto video, som si uvedomil, že
Tá disciplína mi pomohla dosiahnuť mnoho vecí v živote. Napríklad vyštudovať psychológiu, kedy som sa viackrát chcel na to vykašľať a venovať sa naplno športu. Nechcelo sa mi nejaké náročné skúšky alebo robiť nejaké náročné práce, alebo diplomovka mi dala celkom zabrať. Pozor, ja som ju naozaj písal poctivo, nie ako niektorí naši politici. Alebo napríklad moja športová kariéra. Keď si uvedomím, tak vtedy som mal asi najväčšiu disciplínu v živote a zároveň, presne ako povedal aj Marcus Aurelius, ale známejší tým je Joko Willink, disciplína sa rovná sloboda. A v podstate to sa mi aj stalo. Každý deň som presne jedol to, čo som mal jesť, presne som vedel, čo budem jesť, čo budem trénovať, kedy budem trénovať. Často som trénoval pred súťažou aj dvakrát za deň, takže som mal presné, stanovené body a tým pádom som aj veľa vecí vylúčil. Nechodil som na diskotéky, nechodil som piť alebo nerobil som iné veci, ktoré mi v tomto bránili. A mal som jednoduchý, ale dobrý život, cítil som sa dobre, aj keď to bolo fyzicky pomerne náročné, ale práve tá disciplína mi dala slobodu. Ďalej napríklad pri písaní mojej knihy, ako nabrať svaly, tak to je zase úplne iná disciplína, pretože som si musel sadnúť, všetky vyrušenia odstrániť a sám seba motivovať alebo donútiť písať. A aj to je určitá mentálna disciplína, ktorá mi potom pomohla ďalej v živote. A myslím si, že to bolo zase niečo úplne iné ako cvičiť, pretože to cvičenie je možno trošku viacej zábavné, ako sedieť na zadku niekoľko hodín každý deň a písať. Ale páčilo sa mi to, že som môjim hlavným cieľom toho dňa bolo napísať určitý počet strán alebo nejakú kapitolu. A vždy na konci dňa som sa cítil naozaj veľmi dobre. Z príkladov z praxe môžem spomenúť napríklad niektorých mojich klientov. Napríklad často radím, ak nestihajú cvičiť, alebo nemajú kedy cvičiť, alebo sa im nechce cvičiť, aby chodili cvičiť ráno. Hneď prvú vec, ktorú urobia, alebo prvú povinnosť, ktorú majú, je ísť cvičiť. Totižto, keď ideš cvičiť ráno, tak je najmenšia pravdepodobnosť, že ti do toho prídu nejaké prekážky, že sa ti predĺží stretnutie, alebo musíš zostať v práci dlhšie, alebo sa ti poposúvajú schôdzky, alebo sa vyskytne nejaký problém, ktorý budeš musieť riešiť. Preto táto stratégia sa mi často osvedčila v mojom tréningovom alebo trenérskom živote, koučovskom živote a mnohým ľuďom, ktorým som to poradil, aj keď tá zmena bola najprv trošku ťažká, lebo dovtedy ráno necvičili, ale chodili cvičiť večer, tak im to zmenilo život. Ďalší príklad môže byť Juro, ktorý mal problém piť dostatočné množstvo tekutín a bol dosť často pracovne vyťažený, veľa šoféroval. Tak sme vymysleli stratégiu, že v aute v kufri si nakúpil niekoľko balení vody, takže mal vodu vždy po ruke a zároveň, keď bol v kancelárii, tak sme vymysleli, že má vodu, fľašu vody pred sebou, takže ju stále vidí. A zároveň aj videl, koľko litrov alebo koľko z tej litera polky fľaše vypil. Takže týmto spôsobom sme dosiahli to, že to mal po ruke, bolo to ľahko dostupné. Tým pádom je ľahké byť disciplinovaný, keď jediné, čo musíš urobiť, je načiahnuť sa a napiť sa. Mimochodom, ja to mám takisto, mám tú vodu hneď po ruke a vždy, keď pracujem, mám vodu priamo na stole. No a rovno sa aj napijem. V súčasnosti jedným z najčastejších citovaných autorov ohľadom disciplíny je James Clear, ktorý napísal knihu Atomic Habits alebo Atomové návyky. A tá sa zaoberá dodržiavaním a udržiavaním dobrých návykov. Hovoril som o ňom pomerne viac aj použil som jeho stratégie jednak na našom webinári o dosahovaní cieľov, ale aj v tom predchádzajúcom videu, ktoré som ti spomínal. Ďalším zaujímavým autorom je napríklad Cole Newport, autor knihy
Deep Work, ktorá sa zaoberá sústredením a produktivitou. No a možno pre nás, čo cvičíme, je takým najväčším inšpirátorom a vzorom Jocko Willink, čo je bývalý dôstojník Navy SEALs, teda amerických námorníkov, a je autorom knihy Discipline Equals Freedom, teda disciplína sa rovná sloboda, ktorá sa zaoberá práve tou disciplínou a leadershipom alebo vodcovstvom. A hovorím, Jocko Willink sa stal známym pre tento výrok Discipline Equals Freedom, teda disciplína sa rovná slobode, ale pokiaľ viem, tak presne toto povedal pred 2000 rokmi Marcus Aurelius. Keď ale už spomínam toho Jocka Willinka, myslím si, že od neho môžeme získať veľkú inšpiráciu a on poskytuje niekoľko tipov na to, ako byť disciplinovaný. Napríklad, začnite malými krokmi, alebo buďte trpezliví. Takisto hovorí o odstránení pokušení alebo vytvorení si rutiny. Zároveň buďme k sebe tvrdí. A to zase hovoril aj Marcus Aurelius. Buď tvrdý na seba, ale benevolentný k druhým. Ďalej hovoril o vizualizácii úspechu. Ja by som spomenul aj opačnú stratégiu, možno vizualizáciu neúspechu, čo opäť zaviedli alebo začali s tým grécky filozofi, nie stoici, ale ešte pred nimi. Nazvali to futurorum malorum premeditatio, kedy si predstavuješ, ako sa budeš cítiť, keď nebudeš pracovať na tom, čo chceš, nedosiahneš to, čo chceš. A je to taká možno trošku nepríjemná predstava, ale pomôže ti zomknúť svoje sily a makať na tom, čo chceš. No a Jocko Willink tiež odporúča oslavovať svoje úspechy a hlavne nikdy sa nevzdávať. Ako vidíš, disciplína je kľúčová pre úspech v akejkoľvek oblasti života. Existuje množstvo stratégií a typov, ktoré ti pomôžu vybudovať si silnú disciplínu. Filozofia, ako napríklad stoicizmus, ale hovorili sme aj o tom buddhizme, už dávno hovorili o tejto potrebe nájsť rovnováhu a zároveň oslobodiť sa od tých vonkajších túžob alebo vonkajších všelijakých tlakov práve tým, že si sami určíme, čo budeme robiť a kontrolovať svoje myšlienky. Tá sebakontrola je naozaj veľmi dôležitá. Odolávať pokušeniam a dodržiavať plán je kľúčové. Existuje mnoho techník, ako to zlepšiť, napríklad meditácia, mindfulness alebo aj cvičenie. A zároveň je dôležité aj povedať, to čo som už spomenul, že to zlyhanie je súčasťou procesu učenia a vytvárania disciplíny. Takže ak padneš, čím skôr sa postav a pokračuj v tom, na čom si začal, a skús sa poučiť z tohto pádu, aby si vedel na budúce byť silnejší alebo čerpať z tohto, aby si bol poučený a vedel sa posunúť ďalej. A čo sa týka disciplíny, veľmi dôležitá je trpezlivosť. Vyžaduje to mnoho času a úsilia, mnohí s tým máme problém a neustále padneme, ale je to o tom vždy sa postaviť a nezdávať sa pri prvých prekážkach. Okrem týchto všeobecných aspektov, ktoré som povedal v tomto videu, sú aj rôzne špecifické techniky, ktoré ti pomôžu v jednotlivých oblastiach. Či už sa snažíš o výkon v práci, alebo finančne sa chceš posunúť niekam ďalej, alebo sa chceš zlepšiť v tréningu, alebo chceš sa zlepšiť v pozornosti, v učení. Takže môžeš vyhľadať aj odborníkov, ktorí sa venujú týmto témam. A veľmi dobrým spôsobom, ako byť disciplinovaný, je nájsť si nejakého mentora alebo niekoho, kto ti pomôže nájsť tú cestu a zároveň nájsť tie systémy, ako to nazval James Clear, alebo ten postup, ktorý máš robiť. Toto video je ďalšie z mojej série o produktivite. Doteraz som sa venoval na tomto kanáli hlavne cvičeniu a strave, ale myslím si, že
produktivita je veľmi, veľmi dôležitá, pretože pokiaľ máš na tanieri alebo vo svojom kalendári príliš veľa vecí, snažíš sa dosiahnuť všetko, tak často nedosiahneš nič. A vidím to, že na ľuďoch, na svojich klientoch, že majú mnoho vecí na práci a potom nie je vôbec žiadnym prekvapením, že nestíhajú tréning, alebo tréning väčšinou ešte aj stíhajú, ale nestíhajú stravu, alebo nestíhajú sa v tom nejako zorientovať, vytýčiť si ciele, vyhodnotiť ciele, postupovať systematicky. Takže, ak by si potreboval s týmto pomôcť, napíš mi na valihora@firmagazin.sk a napíš mi do komentára, čo by ťa z tejto kategórie produktivita zaujímalo. Čítam všetky vaše komentáre pod YouTube videami, snažím sa každému odpovedať, takže som zvedavý, pretože na budúce plánujem ďalšie témy, ako je napríklad time management alebo systematizácia všetkého. Tieto dôležité veci, ktoré učím svojich klientov na to, aby dosiahli dobré ciele. To je z môjho dnešného videa všetko. Ak sa ti tieto videá páčia, daj môjmu kanálu odber, pretože teraz nasleduje niekoľko videí z kategórie produktivita a vidíme sa aj na Instagrame, na Facebooku, možno aj naživo na konzultácii. Čau, nech ťa nikto nezastaví.